ale teraz poďme v záverečnej fáze, poďme sami na seba. Čiže vlastne ako sa vyhnúť očistcu, prípadne ako si ho skrátiť, ten očistec. To je taká otázka, že to je taká v úvodzovkách poviem, že špekulantská, ale naozaj sme na Zemi len krátky čas, náš v podstate zemský, pozemský život je skúška toho, aby sme boli v nebi. A keď náhodou smerujeme niekam do očistca, tak aby sme vedeli, čo teda robiť, aby sme sa mu vyhli. Áno, no, verím, že mnohí ľudia teraz vlastne po tom, ako si vypočuli vlastne všetky tie informácie, tak ich to určite bude zaujímať, že vlastne možno dostali nejaký strach z toho očistca, ale samozrejme Boh nás stvoril a tu na Zemi vlastne máme žiť tak a dáva nám také prostriedky, aby sme sa mohli vyhnúť tomu očistcu alebo si ho skrátiť. Hej. No a povieme si teraz teda o týchto spôsoboch, hej, ako sa tomu vyhnúť, alebo ako si aspoň skrátime ten náš očistec. Prvý taký bod je, že pri všetkom, čo konáme, pri každej modlitbe, utrpení, prosme Boha o milosť vstúpiť po smrti priamo do neba a vyhnúť sa očistcu. Tam vlastne mať to stále tak, ako keby na zreteli, že ten čas náš je obmedzený a aj v knihe Sirachovcovej je taká pasáž, že vlastne myslí na svoj koniec a nezmýliš si cestu života. Hej, takže no, v zmysle toho hej, stále myslieť na to, že jedného dňa budeme musieť predstúpiť pred Pána a vydať účet, aby sme prosili o takú milosť dobrej smrti, kajúcej. V bode 2 by som spomenul, aby sme sa snažili plniť teda Božiu vôľu. Je to najlepšie aj pre náš pozemský život, ktorého následkom je večný život. Plnenie Božej vôle vedie náš život k šťastiu, konanie v rozpore s Božou vôľou vedie do utrpenia. S úctou a vážnosťou hovoríme slova modlitby. Oče náši, buď vôľa tvoja. Vlastne to nás nabáda, že vlastne tú dôveru, hej, že hoci sa dejú rôzne veci a fakt niekedy je ťažké veriť, tak stále veriť, že keď to je v Pánových rukách na život, tak je v tých najlepších. Ďalej, ako sa vyhnúť očistcu, je taký spôsob vlastne, že keď príjmeme všetky sklamania, prekážky, choroby, problémy, veľké alebo malé, ktoré akoby pochádzali od Boha. Je jedno, či je to smrť blízkeho, strata majetku, dážď alebo teplo, ktoré musíme znášať. Ak ich znášame pokojne, z lásky, tak zväčšujú takú lásku a ak ich znášame tak v hneve, tak len zbytočne zväčšujú naše utrpenie, no bez toho, aby sme z neho získali vlastne potrebné zásluhy, hej, pre našu dušu. No a život... Tak z toho je evidentné, že tak či tak to utrpenie nás neminie, akurát je rozdiel v tom spôsobe, či ho prijímame, alebo tým pádom si vieme nejaké zásluhy, alebo sa zlostíme, nadávame, hrešíme, preklíname. Vtedy to všetko ide... Pádom to utrpenie, ktoré by nám mohlo priniesť zásluhy, nám priniesie naopak zatratenie. Čiže to je len ten spôsob vnímania toho utrpenia. A na to si treba dávať pozor. Dobre, môžeme ďalej? Ďalej je taký pre nás takým príkladom vlastne život Krista. Ako pre nás, ako ľudí, je takým inšpiráciou a príkladom, pretože Ježiš prijal všetky utrpenia a musíme ho prijať aj my. Hej. Lebo Ježiš nám tiež napríklad hovorí, že žiak nikdy nie je nad učiteľa. Hej. Takže nás to tiež neminie. Hej. To, čo Ježiš musel znášať, tak aj my. A vlastne
Naše utrpenie spočíva prinajmenšom v tom, že človek v pote a námahe sa musí živiť a nech je tá práca akokoľvek postivá, čestná, potom sa každý deň stane dňom pokánia a odprosovania vlastne za naše hriechy. Ďalej, v srdci by sme mali odpustiť také všetky krivdy, ktoré máme, ktoré nám niekto spôsobil. Takto budeme mať rozumný dôvod sa nádejať vlastne, že aj Boh odpustí nám, čo je vlastne. Čiže zase sme pri modlitbe Otče náša. Otče náš, no. Čiže to máme taký mini návod, ako sa dopracovať do neba a vyhnúť sa očistcu. Znovu to tu potvrdzuje, že odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame. Čiže keď neodpúšťame, tak potom nechceme, aby aj Boh nám odpustil. Čiže úprimne musíme odpustiť hriechy a potom môžeme dúfať, že Boh odpúšťa nám. Jeden z ďalších spôsobov je, že ak sa obávame robiť, mali by sme sa vyhýbať teda akémukoľvek smrteľnému hriechu a častým bežným hriechom. A z hriechov si osobitne by sme mali si dávať pozor na hriechy proti láske k blížnemu a čistote, nakoľko kvôli týmto hriechom sú duše očisťované v očistci dosť dlhú dobu. To je zrejme vlastne z tých kadejakých vízií, kde tie duše opisujú vlastne, že kvôli čomu sú tam, kvôli ohovaraniu, klamstvu a kvôli hriechom nečistote musia trpeť nepredstaviteľný čas a nepredstaviteľné múky vlastne kvôli tomu. No a ak sa obávame robiť veľa, tak robme veľa, teda robme veľa takých veľkých skutkov, tak poďme takými malými krokmi v podobe takých malých dobrých skutkov. Konajme milostivo, láskavo, dávajme almužnu podľa toho, koľko môžeme. Nesťažujme sa druhým, ale buďme prívetiví. Robme druhým dobro a všetko príjmime ako formu pokánia. Možno nejakého človeka, ktorého stretneme ráno, je k nám nevrli. Neoplácať sa mu rovnakou mincov, ale ukázať mu takú inú Ježišovú tvár. Hej, hoci je to niekedy ťažké, ale dá sa. A obetovať to, čo možno cítime v duši, takú ťažkosť, obetovať to vlastne za tie duše sa dá. Hej. Ďalej, aby sme mali teda robiť všetko, čo je v našich silách na pomoc dušiam v očistci. Hej. Venovať im modlitby, obety a rozširovať túto aktivitu vlastne medzi inými ľuďmi, rozprávať iným, ako je potrebné pomáhať dušiam. Hej. Ako Pater Pio, hej, nabádal svojich tých takých ľudí, ktorí chodili za ním, tiež ich nabádal vlastne k láske dušiam v očistci, povedal, vyprázdnime spolu aspoň jeden kút očistca. Hej. Tak to som si tak zapamätal. No a ďalšia taká vec je, že nie je silnejšia cesta, ako dosiahnuť od Boha záchranu svojej duše, ako cez týždennú svetú spoveď, dennú účasť na svetom príjmaní, teda snažiť sa žiť vlastne ten sviatostný život, hej. Využívať tie poklady cirkvi, ktoré máme v katolíckej cirkvi v forme sviatosti, pretože tie budú mať potom po našej smrti ohromný vplyv na to, ako Boh bude napríklad posudzovať to, že keď za nás dá niekto na svetú omšu, tak vlastne ten podiel a úžitok z tej svätej omše, ktoré bude naša duša mať, bude taký, ako sme sa my často zúčastňovali na svätej omši. Hej. Ako sme my využívali ten poklad tej svätej omše. Alebo odpustky. Keď sa snažíme aplikovať, hej, pre seba či pre duše. Taktiež
príde naša duša do očistca, nastane novembrový týždeň, odpustkov budú sa za nás teda ľudia tu na zemi modliť, ak sa budú, a budú nám venovať odpustky. Jednou z takých rozhodovaní sa u Boha je tiež to, že vlastne ako my sme využívali tie odpustky na zemi, tak aj nám bude podľa toho prisudzovaný podiel tých odpustkov od Boha. Hej. Takže toto som vlastne chcel tiež podotknúť. No a samozrejme taká denná krátka návšteva bohostánku. Teraz máme tú možnosť, hoci sú chrámy kvôli svätým omšiam teda pozatvárané, nemôžeme ísť na svätú omšu, ale máme možnosť, verím, že v mnohých chrámoch aspoň adorovať Ježiša. Takže toto by sme mali určite využiť. Jednak posilniť sa, posilniť, keď sa nemôžeme tak často posilňovať teraz svätým príjmaním, tak aspoň pri Ježišovi v Eucharistii, teda pri Najsvätejšej Sviatosti Oltárnej, ako sa tu vlastne uvádza, že máme za ním chodiť často. Často byť si vedomí toho, že sme na ňom závislí, on nám dáva sílu a je to vlastne náš taký osobný priestor na vyslovenie takých strelných modlitieb, prosiacich Boha o milosť. Stačí jednoduché, Ježišu, zmiluj sa nado mnou. Takže, tak. Čiže v podstate sme si prešli, ako sa vyhnúť očistcu, pretože Pán Boh nechce, aby sme my skončili v očistci. Tiež to treba ešte podotknúť, že mnohí hovoria, že na čo mám sa dostať do očistca, keď tam trpím. Hej, však aj v pekle sa trpí. Ako ten rozdiel je ten, že v pekle sa všetci nenávidia a v očistci sa všetci milujú. A každá duša praje tej ďalšej, tej druhej duši, ktorá je očistí, aby sa dostala do neba. Čiže toto je obrovský rozdiel, pretože tie duše v pekle žijú v atmosfére nenávisti, nadávok, prekliatia a tie duše, napriek tomu, že trpia, tak žijú v láske, lebo oni už vedia, že tie duše v očistí sú sväté, lebo každá z nich sa dostane do neba. Čiže to je ten rozdiel, ale my by sme mali chcieť vyhnúť sa aj tomu očistcu a ísť priamo do neba, čiže tento návod tu je, myslím, že viac menej jasný. Ja ti veľmi pekne ďakujem, Martin, že sme si prebrali túto tému, aj keď tá téma je taká, to cirkevné učenie není nejak rozvinuté o očistci, čiže častokrát sa môžeme opierať len o rôzne svedectvá z tých duší omilostených, ktorí mohli mať kontakt s dušami v očistci, alebo rozoberáme zjavenia svätých, ktorí videli, ako vyzerá očistec. Takže my sa určite k tejto téme ešte vrátime, lebo je to rozsiahla obširná téma, kde dá sa spracovať za jednu reláciu. Ja ti ešte raz veľmi pekne ďakujem. Ďakujem aj Darovi, že sa spolu podielal na tejto relácii. Ďakujem, a verím, že sa vidíme. Ďakujem taktiež za priestor, ktorý mi bol daný, že som mohol vlastne odprezentovať tú tému, ktorej sa teda venujem už 5 rokov skrze tú skupinu, ktorú som založil, kde vlastne sa snažím dávať kadejaké tie vlastne príspevky, aby som ľudí viac zasvetil do tejto témy, pretože som cítil, že je tam tá medzera na tých sociálnych sieťach a teraz vidím, že som urobil dobre, pretože ľudia ozaj sú po tejto téme hladní a fakt mnohých privádza k tejto téme, bohužiaľ, smrť ich blízkych. Hej. Takže. A práve aj tá doba, ktorú teraz žijeme, je potrebné ľuďom dávať nádej. Čiže ja som veľmi rád, že sme mohli ľuďom poskytnúť nádej, ukázať ten obraz taký, že Boh nás miluje,